Na záver motoristického roka som si pre vás nechal chuťovku. Auto, ktorému stačí, aby váh tiekol. Tesla Model S85+, nepotrebuje ani benzín, ani naftu. Otázne však je, či máme dostatok elektriky aj pre autá. Slovensko je pri výrobe elektrickej energie sebestačné. A to, koľko elektriky dovezieme alebo vyvezieme, je už len vecou obchodu. Viac ako polovicu elektriky máme z jadra, 18% z veľkej vody, 15% z tepelných elektrární a skoro 12% z malej vody a obnoviteľných zdrojov. Našou najväčšou vodnou elektrárňou je rieka Váh a sústava Vážskych kaskád. Tuto všetko začalo v Dolných Kočkovciach, kde vznikla hať pre prívodný kanál Strednej Vážskej kaskády. Toto veľdielo hodné rešpektu začali stavať v roku 1932 a vtedy to bol začiatok revolučného využitia vodného potenciálu Váhu. Hoci Váh využívame na výrobu elektriny najlepšie z našich riek, aj tu sú isté nové možnosti. Toto je ukážka malej vodnej elektrárne, ktorá je postavená na tzv. Biologickom prietoku Hrádze. To znamená, že voda by tu tiekla tak či tak, ale my z nej energiu vieme využiť. A keď pracuje kaplanová turbína vo vnútri, teraz na plný výkon, tak by sme tu mohli súčasne, a to super nabíjačkou, nabíjať 3 takéto Tesly. Za 40 minút by mali baterky naládované na 80%. Inak povedané, táto elektrárnička by zvládla 30 kusov takýchto aut denne. Alebo 100 Nissanov Leaf. A z toho vyplýva, že táto malá vodná elektráreň v Dolných Kočkovciach by denne dokázala nabíjať zatiaľ všetky na Slovensku registrované elektromobily. Nie je ich ani stovka a jednoduchou matematikou prídeme k tomu, že elektrický potenciál krajiny na osobnú mobilitu takmer vôbec nevyužívame. Tak toto je tá elektrická fascinácia na kolesách. Auto, ktoré zmenilo pohľad na elektromobilitu, ale zároveň auto, ktoré vzbudilo veľké očakávania, pretože oproti iným elektromobilom má nadštandardný dojazd a hlavne nadštandardný výkon. Na test sme dostali verziu P85+. Batérie s kapacitou zvýšenou na 85 kWh dokážu v bežnej praxi zabezpečiť dojazd okolo 440 km. Táto Tesla s výkonom 416 koní váži 2 tony, ale stovku pokorí za 4,3 sekundy. Pri rozumnom využití spotrebuje asi toľko elektrickej energie na 100 km, ako benzínové auto so spotrebou 2,6 litra benzínu. 320 kW užívam momentálne a je tam 130. A čo je zvláštne, nerobí to ten turbo efekt ako v Audi RS6. Ten ťah je veľmi kontinuálny, taký lahodný. To prvé hodenie tam nie je také ako v tých štvorkolkách, ale napríklad teraz mám 100 km za hodinu. No, nie je tam vôbec to také hodenie, iba mi hlavu dalo opierku. Ale pozerám, že do tejto obce dorazila kanalizácia, ešte to nie je vyasfaltované. Tak pre istotu si Teslu zdvihnem. Podobne ako u iných aut možno zdvihnúť pneumatický podvozok. Sedím ako v Range Roveri, pretože mám 21-palcové kolesá, nízky profil. Čakal som, že elektromobil, ktorý má nízko ťažisko, ktorý je nízko nad zemou, že bude aj taký tvrdý, taký trasúci sa. To vôbec nie je pravda. No, toto je Ermatic od Mercedes-Benz. Nie terén, ale aerodynamika je pravým dôvodom na zdvíhanie, vlastne znižovanie podvozka. Čím ide elektromobil rýchlejšie, tým je podvozok nižšie. Napokon Tesla má ešte nižší koeficient odporu vzduchu, ako Toyota Prius. A všetko je uhladené a akoby tvarované vetrom. A keďže pod prednou kapotou je batožinový priestor a nie nejaký spaľovací motor, nemusíte mať klasickú mriežku chladiča.
tá by len zvyšovala odpor vzduchu. Dokonca Tesla má nulové kľúčky dverí, teda nulové, pokiaľ ide o odpor vzduchu pri pohybe. Jediný dovolený odpor je rekuperácia elektrickej energie pri brzdení motorom. Práve sa zamýšľam nad tým, či svietia brzdové svetlá pri tej masívnej rekuperácii, pretože keď dám nohu z plynu dole, tak to začne pomerne silne rekuperovať a brzdiť. Čiže teraz zrýchľujem, začínam povoľovať, ešte vlastne nebrzdím. Teraz by mohli začať svietiť. To je to také už spomalovanie, kedy naozaj výrazne oproti autám napríklad za mnou spomalím. Zobral som Teslu na jednu z ciest, ktoré sú tie staré šoférske. Podľa tých prvých poctivých štandardov. To znamená, že tu nenájdete zvodidla, tu sú skôr len tie staré betónové petníky, úžiny, potok. Je to cesta bez krajnice, kde sa však dá otestovať jedna vec. Odozva riadenia. A tá vôbec nie ako v elektromobile. Áno, teraz som si dal tú športovú, tu je komfortná. Áno, ten volant mi ide veľmi ľahko. Je to čisto mestský štýl, ale keď to dám na šport, tak ten elektrický posilňovač posunuli do takého levelu, že má odozvu, ako keby bol hydraulický. A tá jazda ma začína baviť Teslou, pretože je komunikatívna. Ten podvozok robí to, čo chcem. Cítim sa ako v rakete. Teraz som cítil, ako stabilizácia zabrala na zadnej poháňanej náprave. Normálne si viem predstaviť, že mi tu niekto diktuje a ja idem s tým autom tak, ako sa patrí. Odozva brzd, všetkého, akcelerácie, to je... Je to vyladené auto, napriek tomu, že z fabriky ešte nevyšlo možno ako úplne kompletné, hotové, ešte stále sa doľaďuje. Vychádzam zo Zliechova a pozerám, že budem musieť šetriť. Ale už sa nám to aj Google mapy chytili. To znamená, že je tu 3G sieť. Tá projekcia na stredovom paneli je ako na tých najlepších tabletoch. Môžem si pozrieť posledných 10 km, 25 alebo 50. Od tohto dojazdu tesláckeho mám odpočítané kilometre, ktoré som prešiel. No a zase tu je projektovaný dojazd, ktorý sa na základe mojej jazdy očakáva. Tie hodnoty nie sú kto vie aké, ale to je tým, že idem do kopca a že som sa trošku bláznil. Takže čičmany týmto smerom. A ten odchod z tej križovatky, to je nádherné, aby som sa opájal tým záťahom elektromotora. To je skrátka paráda, ale jedna vec, ktorá ma asi najviac prekvapila, je tuhosť auta. Ideme po rozbitých cestách a to auto sa nekrúti. Tá konštrukcia je tak pevná. Tesla sa už dostáva do pozície auta, ktoré nie je určené len na tie krátke dojazdy. Jednoducho s týmto môžete niekde vyraziť na víkend za oddychom a ešte si so sebou zoberiete aj dostatok rezervnej energie. Však keď beriem stav bateriek, tak som v podstate na 3/4. A už som vo svojej víkendovej destinácii. Už idem oddychovať. Ináč aj to vypínanie auta je jednoduché. Cvak, všetko, žiadne ručné brzdy, nič. No a v budúcnosti prídete takto k víkendovému domu a zo sebou si donesiete zdroj energie. Presne tamto smeruje, lebo podľa prepočtov z takejto Tesly modelu S85+, môžete drevenicu alebo rodinný dom napájať aj 2 týždne. Pri pohľade na Teslu ešte jeden prepočet. Aby elektromobily zhltli kompletnú ročnú produkciu elektrickej energie na Slovensku, muselo by ich byť 71,5 milióna. A každý z nich by ročne najazdil 25 000 km. Až vtedy by sme nemali doma čím svietiť. No urobil som vyše 100 km, dojazd mám ešte 263 a
keď sa to tak zoberie, tak som si to aj užil smerom do kopca. Skúsenosť s Teslou mi trošku otvára obzory a už sa v podstate na to nepozerám iba ako na auto. Elektromobil, a zvlášť takýto, bude možno plniť viac funkcií. Môže to byť úschovňa solárnej energie, ktorú na vlastnom dome získate zo strechy, uložíte si ju v aute a buď ju použijete na jazdu, alebo ju potom pustíte späť do domu. Ten kolobeh je už vo svete pripravený, existujú solárne mestečka a myslím, že všetko je pripravené už na štartovej čiare. Akurát moja jazda sa končí a idem to do garáže nabiť. Toto je veľmi štýlové. A na tom nabíjaní sa mi páči jedna vec. Prvá informácia znie, nabíjame rýchlosťou 46 km za hodinu. Za tú chvíľku už máme nabitý 1 km. Do konca nabíjania nám ostávajú 4 hodiny aj 30 minút. Myslím, že tým baterkám som príliš neublížil. Ale čo sa mi páči a čo býva problém u elektromobilov, ja si u Tesly môžem prispôsobiť nabíjací prúd tomu, akú mám zásuvku alebo aký mám istiť. Čiže môžem ísť aj na 8 ampérov, ale akurát za chvíľočku už to začne uberať. Uberá to koľko kilometrov za hodinu nabijem a zároveň mi to predlžuje čas nabíjania. Takže tunajšia nabíjačka to znesie, ideme na 16 ampér. No a keďže toto je hračka, je najvyšší čas sa s týmto pohrať. Tu máte napríklad pohľad z Google Maps. Keď máte internet, tak viete presne, kde ste, máte takéto zobrazenie navigácie. No a mňa celkom baví panel, ktorým ovládate napríklad strechu. No hej, tu budeme mať viac svetla. Čiže môžem si takto nastaviť, že to chcem sem otvoriť, alebo to môžem stopnúť. A nakoľko je to elektromobil a s tým kúrením to nie je také ideálne a kúrenie míňa veľa elektrickej energie, tak je tu vykurovanie zadných sedačiek. Každé jedno sedadlo v Tesle má vlastné vyhrievanie, ktoré si môžete zapnúť a v podstate manažovať. Tu je panel, ktorým si ovládate zamykanie, odomykanie auta, napríklad aj osvetľovanie. Tu máme svetlá, tu sú len parkovačky, alebo automatický režim svetiel. Môžem ovládať displej, napríklad sa mi páči jeho nočný režim. Cvak. Kedy to absolútne neťahá oči, nebije to do očí. Najvyšší čas, aby som sa s Teslou rozlúčil. Nedávno boli Vianoce a viete, čo najradšej chlapi dostávajú na Vianoce? Hračky. A toto je jedna úžasná elektrická hračka, zároveň náznak budúcnosti. Ale čo ma asi najviac na tom všetkom fascinovalo, je skutočnosť, že Tesla predtým nikdy nevyrábala auta. Nie je to tradičný výrobca aut. A po tej autovej, podvozkovej stránke, po tej jazdnej stránke je to tak dobre urobené. To mi jednoducho nejde do hlavy. Čo sa stalo? No ale prečo je tu tma? Istič?